Keď sme išli už na volebnú noc, ja už som tušil, že to dopadne zle. Za zle som pokladal možno 6%, lebo keď vyšli tie posledné dva prieskumy, v ktorom jednom bolo progresívne Slovensko nad Smerom a v druhom bolo zárovno so Smerom, tam bol rozdiel nejaké 0,5 alebo 1%, a v jednom bola SNS tesne mimo parlamentu a v jedne tesne v parlamente, tak mi začalo kopec ľudí písať, lebo by ste chápali, predtým minulé voľby bolo 14-dňové moratórium na prieskumy. To znamená, nemohli sa zverejňovať tesne pred voľbami práve kvôli takýmto manipuláciám. Teraz to bol prvýkrát, že to bolo zrušené a zverejnili sa 48 hodín pred voľbami. A hneď ako to vyšlo, tak som začal vnímať aj komentáre, aj ľudia mi začali písať, normálne ako seriózne sa priznávať, že Milan, chcel som vás ísť voliť, ale fakticky sa bojím, že progresívci vyhrajú a budú skladať vládu a musím to dať tomu druhému najsilnejšiemu, teda Smeru. Ja som im samozrejme vysvetľoval, že skladanie vlády nie je len o tom, že ty vyhráš voľby a vládu poskladáš. Aj Mečiar vyhral v minulosti voľby a neposkladal vládu, aj Fico raz vyhral voľby a neposkladal vládu. Nejde o to, či ty vyhráš voľby, ale o to, či máš v parlamente väčšinu, a preto sa nemusia báť voliť Republiku a môžu slobodne ísť a normálne to dať hnutiu Republika. A keby aj tí progresívci vyhrali, čo si myslím, že je to nafúknuté číslo, ukázalo sa, že to bola úplná manipulácia, tak proste tú vládu neposkladajú, lebo tam bude silná Republika, ktorá tomu zabráni. Bohužiaľ, niektorí ľudia samozrejme dali mi takéto informáciu vedieť, ale začalo sa to kopiť. Začalo tých informácií prichádzať fakt veľa, že ľudia jedni išli zachraňovať SNS-ku, lebo nám chceli dobre. V dobrom išli zachraňovať SNS-ku, lebo nám chceli koaličného partnera. A potom ďalší išli porážať progresívne Slovensko a napísali nám, vy to máte isté, ale musia vyhrať Smeráci. A potom, jak sa voľby blížili, to začalo byť čoraz viac a viac jasné, že proste tí ľudia masovo prechádzajú k Smeru. Nielen podľa tých správ, ale podľa toho, čo mi ľudia proste v komisiách a ľudia, čo mi hovorili s nami a tak ďalej, že ako celé rodiny zmenili na poslednú chvíľu a išli voliť ten Smer, lebo potrebujú poraziť progresívcov. To znamená, tie prieskumy zahrali neskutočne do karát a zahrali do karát z dvoch hľadisk. Na jednej strane neskutočným spôsobom motivovali tých silničkárskych voličov ísť voliť to progresívne Slovensko, lebo im dalo nádej, že porazí Smer. To oni presne chceli počuť a to chceli vidieť. A niekto porazí Smer, Fico nevyhrá voľby, idú ho voliť. Presne kvôli tomu podľa mňa tie prieskumy takto spravili. To bola čistá manipulácia, však im tam nahodili 8 či 9%, veď to je úlet. To je úlet, za to by si ľudia zaslúžili z do väzenia, čo to robili. Veď to je šialené. Čiže oni reálne takýmto spôsobom nadhodnotili to PSK, ale zároveň robili ten opačný efekt, že zmobilizovali všetkých ostatných, aby išli voliť niekoho, kto má šancu poraziť progresívne Slovensko. A dosiahlo sa ten stav, že najviac na tom bohužiaľ doplatila Republika, že my sme v tej chvíli už mohli robiť čokoľvek, aj sa postaviť na hlavu, toto sme fakt nemali ako ovplyvniť, tu sa spustila davová psychóza, hovorím to vážne, davová psychóza a stádovitý efekt a ten Smer to normálne ako snehová guľa nabalil, ako ten veľký víťaz a zvalcoval to úplne. A tých našich voličov bohužiaľ odišlo až tak veľa, jedna časť zachraňovať tú SNS, ale ďaleko väčšia časť ten Smer, že nás to proste dostalo až tesne mimo parlament. Čo bolo šokujúce, to som neočakával, lebo nerátal som s tým, že to dopadne až takto. Ale dopadlo to až takto. A potom som teda strávil niekoľko ďalších dní, keď som aj teraz bol chorý, tak som tie sociálne siete pozeral a samozrejme bolo veľa komentárov, kde mi všetci písali, čo najhoršie si zaslúžim, hlavne naši spoluobčania z Osad, ktorí sa hrozne tešili, že som samozrejme neúspel. Veď ja to chápem, však bol to ich najväčší výkon aj s tým Matovičom, ale písalo mi aj obrovské množstvo ľudí, že tak zronenie, tak zničenie, že ich to strašne mrzí. A sami od seba, ja som to nikde nevyzýval, napíšte mi, ako ste volili. No sami, že oni boli do poslednej chvíle presvedčení, že idú voliť nás, ale nakoniec volili Smer alebo SNS, lebo vedeli, že my to máme isté a volili toho, aby porazil toho alebo hentoho. Proste volili vždy proti niekomu. A že ich to strašne mrzí, lebo nechceli, aby to takto dopadlo, že tá republika bude v parlamente chýbať, že im budú chýbať moje prejavy, moje vyjadrenia a podobne. Čo som samozrejme ocenil, aspoň tú úprimnosť. A nakoniec som zistil, že ale takýchto správ prišlo hrozne veľa. Hrozne veľa, ja som ti sám niektoré ukázal, si ich videl. Nehovoriac o tým množstve komentárov, proste mi začal chodiť fakt, že prisahám, stovky správ od ľudí, ktorí, keď Milan Uhrík hlavne dal to video, kde povedal teda, že ľudia prechádzali k Smeru, začali písať, áno, je to pravda, aj my, aj celá moja rodina, aj posledný, keď sme sa zmenili. Čiže tých informácií nakoniec o tom, že koľko ľudí sa vo výsledku v tých posledných 2 dňoch rozhodlo ísť voliť radšej Smer ako nás, bolo ale že brutálne veľa, to boli také indície. A ja som preto využil túto situáciu. A nepísal som ľuďom, o ktorých viem, že nám išli nadávať, že tak nás nevolili, alebo že mali nejaké super zásadné, megatajné kauzy, neviem aké blbosti. Ale napísal som práve týmto ľuďom, mnohým z nich, že čo iné sme podľa nich mali urobiť, aby si toto nepremysleli, alebo prípadne, čo sme podľa nich urobili zle. Čo sme urobili zle v kampani, ako sme sa inak mali zachovať, ako sme mali inak prezentovať hnutie Republika.
Ku podivu drvivá väčšina z nich mi napísala, že my sme nemohli urobiť nič inak, lebo aj keby sme urobili čokoľvek inak, tak oni aj tak idú voliť vo výsledku ten Smer, lebo tie posledné 2 prieskumy rozhodli. No, jedna vec je, Miňo, ale samozrejme nejaké tie premenlivé spoločenské nálady. Druhá vec je, že ten Fico viedol tú kampaň naozaj štýlovo. Ja som naozaj tam tú chybu v kampani na jeho strane nevidel. Neviem, možno mi niekto napíše, že akú chybu čisto z politického hľadiska, z hľadiska získavania ďalších hlasov a voličov. Možno mi to niekto vysvetlí, že čo možno on robil zle, ale proste vyhral, ukázal, že je frajer. Ale to sú faktory, ktoré sú možno dôležité pri tom rozhodovaní, ale predsa len tá republika mala byť na tom tak, aby ani to ju neohrozilo. No, aby ani to neohrozilo ten vstup do parlamentu, tak kde sa stala chyba, alebo v čom sa stal ten omyl na strane, teraz myslím, republiky. No, kde sa stal ten problém, lebo keby to bolo 10%, tak 3% pre Fica a 1% pre SNS-ku by stále republiku posielali do parlamentu. Ale keď sme mohli mať 8-9%, tak nás to dalo na tých tesných 5 a proste nás to doslova do písmena, že vyžralo, lebo to nebolo tak, že pár ľudí sa rozhodlo, ale podľa mňa 10 000 ľudí. 10 000 ľudí sa tak rozhodlo v poslednom momente práve kvôli tej hrozbe toho progresívneho moru, ktorý tam vyzeral v tých prieskumoch. A musíme si teraz povedať, a to je presne to, o čom som hovoril na začiatku, mainstreamové médiá vyhrali tieto voľby. Vyhrali v tom zmysle, že dokázali na poslednú chvíľu 2 prieskumami totálne rozlodiť nálady ľudí, totálne zmeniť ich rozhodnutie a úplne ich pretransformovať, že naprogramovať na úplne iné voličské rozhodnutie, čo je brutálny úspech a stále si treba priznať, že tie mainstreamové médiá naozaj majú obrovský vplyv. No ale potom sú tu konkrétne veci, ktoré robilo Hnutie Republiky. Toto sme nemali ako ovplyvniť. Toto je gro celého 90-95% toho, čo nám uškodilo. To nás proste zožralo a nemali sme tomu ako ovplyvniť. Nedalo sa to proste zmeniť. No dobre, uznám, sú veci, ktoré sa zmeniť nedajú, ale keď sa na to ty pozrieš spätne, tak skús aspoň povedať, že čo by si robil inak, alebo čo by si mal robiť lepšie, alebo úplne iným spôsobom v rámci tej kampane. No, mňa som analyzoval, však lebo mi na tom veľmi záležalo a chcel som sa s tým vysporiadať, tak aby sme mohli do budúcna urobiť všetko, čo najlepšie, aby ja som mohol robiť všetko, čo najlepšie. Analyzoval som tie negatívne reakcie, negatívne komentáre a tak a mňa fascinovala tá rôznorodosť. Si to predstav. Kým jedni nám hovorili, to máte za to, že ste nechceli už zajtra vystúpiť z EÚ a z NATO, tak druhí písali, to máte za to, že ste chceli vystúpiť z EÚ a z NATO. Čiže ani jedni, ani druhí samozrejme nemali pravdu, ale fascinovalo ma to, že človek ťa nešiel voliť aj kvôli tomu, že si podľa neho chcel vystúpiť z EÚ aj z NATO hneď zajtra. A druhý ťa nešiel voliť kvôli tomu, že si nechcel vystúpiť z EÚ aj z NATO. Že tá rôznorodosť v rámci informácií bola extrémna. Potom samozrejme sa tu objavovali aj rôzne iné minikauzy, pseudokauzy. Napríklad nám hovorili, za to, že ste sa nevymedzili voči Smeru, ste ukázali, že vlastne medzi vami a nimi nie je dostatočný rozdiel a preto Smer bol pre vašich voličov tak výrazne druhá voľba, že ho išli radšej voliť, keď tie veci vyzerali v takto ohrození. Mali ste na Smer viac poukazovať, viac oznámiť, aký je rozdiel medzi vami a nimi a tak ďalej a tak ďalej. A potom druhá skupina, to máte za to, že ste útočili na Smer, to máte za to, že ste útočili na SNS. A ja na to pozerám ako taký tlk a hovorím si, nie je pravda, že by sme samozrejme útočili na Smer a SNS, nič také sme nerobili samozrejme. Jediné, čo som sa počas toho pýtal, bolo, že či SNS chce dávať tie vodičaky zadarmo osadníkom, ako plánoval Radačovský. Na to nikto neodpovedali, ale to som zdôrazňoval 300 krát, že to nie je útok, ale faktická otázka. A na Smer sme neútočili vôbec, to je proste nezmysel. To nemôžu ľudia povedať, že zverejniť hlasovanie z Európskeho parlamentu je nejaký útok. Ale ku podivu ma fascinuje tá rôznorodosť a človek ani netuší, že na ktorej skupine je vlastne prevažujúci ten názor. Že či teda ľudia chceli viac, aby sme sa vyhranili voči Smeru a povedali, že Smer keď vládol bol taký a taký, Smer založil NAKU a všetky tie ďalšie veci, ktoré ľudia poznajú a Smer hlasuje v Europarlamente tak a tak, alebo chceli, aby sme ani tie hlasovania z Európskeho parlamentu nedávali von, lebo to ľudia niektorí chápu ako útok, lebo je to zlé, keď ľudia vedia, ako europoslanci hlasujú, keď hlasujú inak ako na Slovensku ich predstavitelia Eure. Ja sám sa z toho neviem vysomáriť, lebo je to dosť náročné z jednej a z druhej strany proste posúdiť tú rôznorodosť tých názorov, kedy ľudia si nájdu niečo, čo im v podstate vadí. Ale ja, čo som si tak uvedomil pri tej analýze toho všetkého, že samozrejme môžeš robiť čokoľvek, nikdy sa nezavďačíš všetkým, to je absolútne pravidlo. Aj keby si zachránil dnes 100 psov, tak sa nájde niekto, kto ťa bude urážať za to, že si 101. nestihol zachrániť, takže to nie je tak, že by si dokázal vždy uspokojiť všetkých. Ale ja som to tak zamýšľal nad tým, že vlastne tieto voľby vo výsledku úplne zdrvili negatívne emócie. To znamená, kto sa voči komu viac vyhraní.
A boli dva tábory, ktoré nenastavil ani Milan Uhrík, ani Milan Mazurek, ale mainstreamové médiá. A tie tábory rozdelili na Roberta Fica a Smer a Šimečku a Progresívne Slovensko. Oni ich tak rozdelili logicky, lebo vedeli, že Fico má najväčšie šance vyhrať tie voľby, čo je logické, a potrebovali mu vyrobiť nejakého súpera, ktorým dokážu zmobilizovať tých slnečkárskych liberálnych voličov, ktoré tieto strany majú. Preto vytvorili práve to Progresívne Slovensko. No a jedni aj druhí robili v podstate to isté. Kým Fico sa vymedzil voči progresívcom a povedal, že oni sú tá najlepšia záruka alebo najväčšia šanca, že Progresívne Slovensko nebude vládnuť, tak samozrejme Progresívne Slovensko urobilo voči svojim voličom úplne to isté, voči voličom všetkých tých silničkárskych liberálnych strán, ktoré nemajú radi Fica, že oni sú tá jediná možnosť, aby zabránili Ficovi vládnuť. A teda, kto sa viac vymedzil, ten viac uspel, a vo výsledku to vôbec nebolo o tom, lebo to sa nehrajme na to, že to tu bolo o programoch, o cieľoch, o hodnotách, to šlo totálne mimo, úplne preč. Vo výsledku to bolo o tom, že jedna časť nechcela progresívcov a druhá časť nechcela Fica. Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko.